Takže slnečko práži dneska, v aute nabitých kopa kilometrov a ideme prať. Minco, čo ty na to? Takže práčka valí z auta. Ideme pozrieť na menič, či ešte zohrieva. Takže už 160. Už asi nezohrieva, toľko to žere motor. Doteraz, keď išla špirála, tak to išlo 2000 niečo, maximálne 2500 W. To je aj zhruba maximum tohto meniča, už začalo tak popípavať. Ale pozrieme sa, koľko vyrábame. No, neviem to len zahasiť. $1700 W. Čiže dole do AVčka stále tlačíme tých 1500 a ten zbytok si zhruba zoberie teraz tá práčka. Ako náhle sa znova zopne špirála 2000 W na práčke, tak sa prídeme pozrieť. Idem pozrieť dole do auta. Tam to ukazuje ampere, koľko nabíja zrovna. Takže tu vidíme nejakých okolo 20 ampere stíhame tlačiť do auta. A práve keď nastane tá situácia, že začne práčka si zohrievať vodu a začne brať tých 2000 W, ináč tu je vidieť krásne, ako mám zrovnané články, tak vtedy nastane tá situácia, že vlastne z auta kúsok sa bude zase z tej baterky brať a zbytok pôjde zo slnka priamo do tej práčky. Snad tá situácia za chvíľku nastane, takže pôjdem zase hore. Ešte vám ukážem, jak to má zapojené do auta. Tu som sa cez MC4 konektory vlastne napojil, toto je kábel z nabíjačky. A to bolo najhodnejšie miesto, kde som sa rozpojil cez takéto rozstrojky. Som sa vlastne napojil do tohto červeného kábla, ktorý vidím potom hore do chalúpy DC. Takže nechce sa mi čakať, kým začne zase druhýkrát zohrievať špirálu, ale takto zhruba funguje obojstranný systém, kde keby všetko vypli, vlastne ste úplne závislí na sieti a koľko svieti, tak komplet všetko buď tlačíte do auta, alebo v tomto prípade do práčky. Podľa toho, či treba alebo netreba docucávať, tak si to bere z auta. Takže môžu všetko vlastne vypnúť a vy ďalej sa viete voziť. Ak máte elektroauto, viete si oprať, uvariť. Čo sa týka nejakej sebestačnosti, je to úplne ideálna záležitosť. Samozrejme treba väčšie avetko s väčšou baterkou, nech má človek trošku pokoj, lebo dneska vyrobíme aj z tejto malej elektrárne totálny nadbytok. Zabudol som ináč povedať, že beriem teraz až preto, lebo som zohrieval boiler 100 litrov teplej vody. Sa musel najprv zohriať, takže preto až teraz. V podstate to treba robiť postupne. Nedá sa pustiť aj boiler, aj prať, aj nabíjať auto. Robí sa to nejak vždycky postupne, ale väčšinou stáva sa v lete, že máte z takéto malej elektrárne zhruba za 1000 € nabité aj nahriatý boiler, aj nabitých 100 km, malom avetku a treba aj vypraté a už nemáte čo s tou elektrikou robiť, takže takto v lete, alebo teda väčšinu roka je to v podstate úplne super. A ešte niečo, táto veda výskum zapojenie je ako keby všetko špatne, ale čo je úplne, že nikdy nepoužívajte ani neskúšajte, je táto spojka. Ja ju tu mám na minusovom pole teraz, ale tá vám prvá zhorí, vždy proste nikdy ju nedávať ani na strechu, určite nie. Keď tak takúto rozstrojku nejakú, ale nikdy nie túto hnusovú. Mne na plusku samozrejme zhorela pri týchto 2000 W, čo tu ja prenášam, tak sa mi roztiekla. Fakt som tomu nechcel veriť, kúpil som si to, hovorím to, tieto malé prúdy to prenesie, ne, zničí vám